Je piatok 8. november, vitajte aj dnes pri pravidelnom spravodajstve. Srbsko bude pokračovať v reformách kvôli svojim občanom a vlastnej budúcnosti, vyhlásil prezident Aleksandar Vučić v Ženeve, kde sa zúčastnil pri strategickom dialogu o Západnom Balkáne, ktorý organizovalo Svetové ekonomické fórum. Dodal, že od predstaviteľov svetových centier politickej moci nedostal odpoveď na otázku, aká je budúcnosť nášho regiónu. Preto reformy budeme ďalej uskutočňovať, a to kvôli svojim občanom a vlastnej budúcnosti. Chceme zveľadiť našu ekonomiku a zvýšiť hospodársky rast, povedal Aleksandar Vučić. Zároveň vyhlásil, že v pondelok sa znovu stretne s francúzskym lídrom Macronom v Paríži a podrobne preberú aj tému začlenenia sa do Európskej únie. Po schôdzi s riaditeľom osobitného oddelenia amerického State Departmentu pre uplatnenie sankcií Tomasom Zarzeckým, šéf našej diplomacie Ivica Dačić ubezpečuje, že Spojené štáty neuvalia žiadne sankcie na Srbsko. Jeho hosť Zarzecký je celkom spokojný s tým, čo počul v Belehrade, respektíve s politickým stanoviskom najvyššieho štátneho vedenia našej krajiny. Ivica Dačić mu tlmočil, že oficiálny Belehrad si praje otvorené vzťahy. Šéf našej diplomacie vysvetlil, že americký diplomat doteraz navštívil 60 krajín a že jeho návšteva v Belehrade nemá nejaký dramatický význam. Ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová navštívila časť východnej vetvy koridoru 10, kde sa presvedčila, že je všetko pripravené na zajtrajšie slávnostné otvorenie tejto cestnej komunikácie. Pri tej príležitosti vyhlásila, že sa vďaka východnej vetve koridoru 10 od Belehradu po bulharskú hranicu pri Dimitrovgrade bude cestovať za menej ako 3 hodiny. Zajtrajším otvorením tejto časti diaľnice sa končí výstavba celého koridoru 10 a teraz bude mať na celej trase modernú diaľnicu. Pred nami ešte výstavba rýchlej cesty Rúma-Šabac-Loznica, ako aj Moravský koridor a diaľnica Sremská Rača-Kuzmín, dodala Michajlovičová a avizovala, že zajtra na slávnostnom otvorení budú hovoriť aj bulharský premiér Bojko Borisov a hlava nášho štátu. Dnes v divadelnej sále v Starej Pazove ekonomicko-obchodná škola Vuk Karadžič slávnostným programom zaznamenala svoj deň, ktorý je zároveň aj dňom pedagogických pracovníkov. V sále sa zoskupili žiaci, profesori a priatelia školy, ktorá od roku 1956 vyškoľuje mladých ekonómov. V úvode boli udelené ďakovné diplomy všetkým, ktorí v minulom období pomáhali pri chode školy, od predstaviteľov obce, pokrajinského sekretariátu, hospodárskej komory, verejných spoločností a inštitúcií, až po partnerov škôl a médiá. V rámci programu žiaci so svojimi profesormi pripravili krátku drámu, prečítané boli ocenené literárne práce žiakov a aj školský chor a orchester pripravili niekoľko skladieb. Ekonomicko-obchodná škola Vuk Karadžič ponúka 5 vzdelávacích smerov: obchodný správca, ekonomický technik, právno-obchodný technik, finančný správca a obchodník. Škola bola zrenovovaná, využíva súčasné metódy vzdelávania a v posledných rokoch je začlenená do systému duálneho vzdelávania. Verejnokomunálny podnik Čistota oznamuje občanom, že zajtra 9. novembra pokračuje v jesenej akcii vývozu nadrozmerného odpadu z domácností. Tentoraz je na rade Stará Pazová a Golubince. O týždeň neskôr 16. novembra sa nadrozmerný veľký odpad bude vyvážať z Nových a Starých Bánoviec a z Bánoviec Dunaj. Verejnokomunálny podnik upozorňuje občanov, že pod týmto odpadom sa rozumie starý nábytok, gauče, matrace, bicykle, menšie, väčšie spotrebiče, pece a podobne, a určite tu nepatrí stavebný materiál a kamene. V pondelok 11. novembra je štátny sviatok. Zaznamenávame deň prímeria v prvej svetovej vojne. Bude to deň pracovného pokoja. V tento deň si pripomíname udalosti z roku 1918, kedy vo Francúzsku v špeciálnom vagóne maršala Ferdinanda Foša sa podpísalo prímerie v prvej svetovej vojne. Tento sviatok si pripomínajú vo všetkých krajinách, ktoré dohodu podpísali. Čo sa týka Starej Pazovy, v Dome zdravia a v jeho lekárni bude organizovaný dozor od 8. do 14. hodiny. Služba prvej pomoci bude fungovať, a to s posilnenými tímami. Dopravný podnik Lasta vyhlásil, že autobusy počas pondelkového štátneho sviatku budú jazdiť podľa harmonogramu ako v nedeľu. Knižnica Dositeja Obradoviča oznamuje občanom, že v pondelok bude zatvorená. Pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoťa v pondelok nebudú vynášať smeti z domácností, vyprázdnia iba podzemné kontajnery.
Pekná správa zo športu. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy včera večer v Belehrade dosiahli presvedčivé víťazstvo výsledkom 3-0 a hrali proti volejbalistkám Vizuri. Je to už šiesta za sebou nasledujúca výhra Staropazovčaniek, ktoré sú aktuálne na prvom mieste v tabuľke Superligy Srbska. V sobotu oblačno, len ráno krátke slnečné intervaly, denné teploty od 10 do 21 stupňov a mierny vietor zafúka opäť z juhovýchodu. V nedeľu o pár stupňov menej, od 11 do 17 stupňov, ale oproti sobote bude viac slnka, najmä po obede. Do obeda mierny vietor zo západu, po obede zoslabne a zafúka z východu. Ešte budeme gratulovať dnes všetkým Bohumírom. Zajtra oslavuje Fedora a v nedeľu Marian a Tibor. To už je od nás na dnes všetko. Želáme príjemný zvyšok dňa a pekný víkend.